Bam! Čaute, moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videjku. Daj tu like a subík a v dnešnom videjku ideme na unboxing, ktorý mi poslal balík Andrej Babka. Takže ideme na to. Ako prvé, dámy a páni, tu máme fotky od Andreja Babky. A tu ako bol malý. Vážne si to cením. Ideme na ďalšiu. Je táto kniha Ministerstvo strachu. Ministerstvo strachu. Neskartované spomienky generála Lorenca. Prísne tajne. Dámy a páni, toto si prečítam, takže díky, Andrej. A toto. A toto je posledná, dámy a páni. Takže posledná bola hra na počítač, dámy a páni. Hillgate London. Ešte s krásnym manuálom. Obrovské vďaka. Dole v popise máte jeho kanál, dajte mu odber a pošlite mu niečo. Čau.